monster, monster high. Come on and be shy, monster, monsters. The party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, chic and fly, monster high. We're student bodies, let's go. Vlkodlak či upír? Čo takto obaja? Obaja sú úplne, veď vieš. Točíte o chalanoch? Výnimočne nie. Hrajú nový film. Súbrak? Vlastne súbrak 3. Smrtonosná blbosť, posledná iskra. Prvé 2 som videla asi tak 1000-krát. Ty koľkokrát? Ja som film nikdy nevidela. Čo sa vám nezdá? Mám 16 dní. Nestihla som. Babi, misia jasná. Do auditória. Uvoľnite cestu, máme vážny prípad. Tu máme prvý film. Film o filme, druhý film, kľúč za... Franklin, prvý zážitok musí byť dokonalý. Draculaura, zapoj projektor, Laguna, zapni zvuk. Ja pridám zosilňovače. Nezabudni popcorn. A vreckovky. Pomôžem? Ani prstom nehni. Len si vychutnávaj film. Decka, trochu sa v elektrike vyznám. Myslím, že za chvíľu odpálite. A ako teraz budeme pozerať? Nie, úplne som na to bola naiskrená. Čo? Kontakt. Aký je film? Bomba. Budeš ho milovať? Tak, to máme 1001.